Ale i při tom komentování si občas teda řekl něco, co možná by si v zápětí rád vzal zpátky, ne? Napríklad taký peťbojár Peter Kurhajec, ja som 100-krát povedal kurvajec. Wender bol vynikajúci šprintér, dokonca bol majster Európy na 100 metrov. Nemec. Ale východní. Východní Nemec. Východní, ale Nemec, no. Nemec, no. A volá sa Manfred Kokot. Ano. Už tak sa volal. Tak to musíš říct. Tak boli aj fotbalisti, jebaví, pičma. Ale dobrý, to nebude. Jasně. Ale musel som ich komentovať. Bol to Manfred Kokot, ktorý behal 100 za 10:1. Ano. A komentoval som meeting z Berlína. Ano. Otvorenie tartanovej dráhy, mám dojem. A normálny meeting, atletický, tam celý svet tam bol. Z naší účastí. A z našich tam bol Janeček a Mandlík. Ano. Otecko tenistky Mandlíkovej, obaja šprintéri Dukly Praha. Ano. No a v tej 100 bežal teda tento spomínaný Manfred, ano. A nejaký Američan, Francúz, Rus a tak. Ano. A ja keď som videl tú štartovku, tak si hovorím, no ja musím to nejako, nemôžem to nechať len tak. Áno. Teraz oni ako tak, bum, vybehli, po 5 metroch, 10 už mal obrovský náklad. Suverene vyhral, samozrejme. Nemec vyhrál. Áno, Manfred. Áno. A naši? No tak čo som mal povedať? Že naši? No, predposledný a posledný. Fakt, jo. Áno. Na 7., na 8. mieste. Áno. Tam bola špička svetová. Áno. A ja hovorím, podľa očakávania suverene zvíťazil Manfred Kokot, ne, z Nemeckej demokratickej republiky, druhý bol nejaký Francúz, tretí bol Američan, štvrtý Rus a naši, žiaľ Bohu, posledný. A tak som si povzdychol, že jaká škoda, že u nás doma nemáme takýchto kokotov. No ale nemali sme, ale mali sme, ja neviem. Ne. Ozvali se ti potom některý? Okamžite telefonát z Prahy, z režie. Soudru, to ste mohli říct nejak inak? A hovorím, čo som mal preložiť do češtiny? Keď je kokot, No jasně. Dobrý. No. Tak mě napadá, jestli by se radši nezaspíval toho Eskamilia, když už si přijela z Bratislavy.